Vo štvrtok 8. februára sa uskutočnilo 9. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Jedným z bodov programu bol aj výber hlavného kontrolóra mesta Senica. Kandidáti sa v krátkosti predstavili a uviedli svoje doterajšie pracovné a odborné skúsenosti. Poslanci následne schválili voľby v tajnom hlasovaní. V prvom kole volieb nikto nezískal nadpolovičnú väčšinu hlasov všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Vybraní kandidáti teda postúpili do druhého kola. Najvyšší počet hlasov nakoniec získal Tomáš Makas a teda bol pravoplatne zvolený ako hlavný kontrolór na ďalšie obdobie. Čo ho viedlo k tomu, aby sa prihlásil do konkurzu? Viedlo ma najmä moja funkcia poslanca obecného zastupiteľstva v Boleráze, keďže ako právnik všeobecnej zdravotnej poistenie kontroloval som tých, alebo kontrolujem poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, avšak až tá práca poslanca ma priviedla možno k takej pohnutke sa smerovať smerom k hlavnému kontrolorovi, nakoľko aj u nás v obci nie úplne všetko funguje tak, ako má, aj zo strany hlavného kontrolóra. Ale nie je to len kritika, samozrejme je to konštruktívna kritika, tak aby to fungovalo, a preto by mal hlavný kontrolór si tú prácu robiť tak, aby predchádzal konaniu, ktoré nie je v súlade s platnou právnou úpravou, a aby mesto napredovalo a rozvíjalo sa. Novozvolený hlavný kontrolór nám zodpovedal aj otázku, aké sú momentálne jeho priority na tejto pracovnej pozícii. Najmä sa zoznámiť s fungovaním mestského úradu, s návrhom plánu kontrolnej činnosti súčasnej hlavnej kontrolórky a postupne začať s prácou hlavného kontrolóra tak, ako by mala vyzerať. Čiže berem si príklad aj od pani doktorky Jankovičovej, ktorej prácu som tak trochu si pozeral dopredu, takže myslím, že jej štandard práce je vysoký a budem rád, keď ho minimálne vyrovnám a budem pokračovať v jej práci tak, ako doteraz. Na mestskom zastupiteľstve poslanci odhlasovali aj zmenu spoločnosti Poliklinika Senica, nezisková organizácia. Odhlasovaná bola zmena názvu, aj zmena z neziskovej organizácie na akciovú spoločnosť. Ono to dochádza aj z toho dôvodu, dá sa povedať, efektívnejšieho využívania tých finančných prostriedkov akciovej spoločnosti a tým vlastne aj jedna, aj druhá spoločnosť, je tam 100% akcionár mesto, 100% vlastník, takže takisto, čo sa týka tej vlastníckej štruktúry, neprichádza vôbec žiadnej zmene a možno tá akciová spoločnosť, respektíve nie možno, ale určite, aj čo sa týka takých vzájomných vzťahov s mestom, vie lepšie reagovať na rôzne možno finančné výkyvy, ktoré v tej spoločnosti môžu vzniknúť. Súčasný poskytovateľ Poliklinika Senica NO ešte určitých pár mesiacov bude poskytovať naďalej tú zdravotnú starostlivosť. V tomto ohľade pacienti nemusia mať vôbec žiadnu starosť, stále budú chodiť do tej istej polikliniky, do tých istých ambulancií s tými istými zdravotníckymi pracovníkmi, takže v tomto ohľade pre pacientov sa v podstate nič nezmení. O ďalšom termíne mestského zastupiteľstva a jeho obsahu vás budeme informovať.